A urobíš nám zmrzlinu? Áno. Kornútok. Tak, to je zmrzlinka citronová a daj do kornútku. Tam máš pri kolienku máš kornútok. Dadulko. Ty si zabudol, čo je kornútok. Dadulko, tu je kornútok, do toho ide zmrzlina. Tak, áno. Do toho zmrzlina, áno. Tak, pistáciová. A podáš mi ju, to je veľká pistáciová, áno. A vletíš do stanu, Dado? Dadulko, ukáž, ako vieš vojsť do stanu, Dado. Áno, tam to patrí, správne. Zoškrapkal. Správne, tam to patrí. Dadulko, ukáž, ako vletíš do stanu. Haló. Ideš do stanu? Ideš do stanu, Dado, ukáž, ako vletíš do stanu, Dado. Daj mne kačerko, kuriatko, či čo je to? Chceš to tam nalepiť naspäť? No nejde to. Zlatinko, už keď to raz dáš preč, pozeraj, kuriatko išlo do stanu. No. Nemil. Nevadí. Nemil. Pozri, toto sú všetko plenky, čo máme. Nevadí. Kúpime. Bum, Dado. Bac. Tak. A kde je Dado teraz? Dado, kde si? Kde je Dado? Kuk. Vystrž hlavičku. Ahoj. Ahoj. A vystrž ešte hlavičku, Dado. Kuky. Ahoj. Pau. Davidko? David? Kde je tatínko? Dado, a zapneš tam ten vrtuľník druhý? Zapneš ho? No poď, zapni ho. No, zapni ho. No. Stisni. Krásne. Tak. La. Ťa prenasleduje. Kladívko, áno. Ukáž, čo sa robí s kladívkom, Davidko. Čo sa robí s kladívkom? Ukážeš mi, čo sa robí s kladívkom? No ukáž, čo sa robí s kladívkom. Tam patrí. No dobre, Dado. Dadulko, a vypneš vrtuľníček? Krásne, môžeš pokračovať. Ide za maminkou, volala ťa? Biogaja na piškotke. Dobre bolo, Dado? Budem zdraví. A ešte ukážeme, ako vieme piť z pohárika. No, ukážme. Fibinka tam kvíka, Dadulko, kde je Fibinka? No, neviem. Dado, kde je prasiatko? Kde máme prasiatko? Pozri, vonku je, urob moje prasiatko, Dadulo. Vidím. Vidí, pitivo. Bude stačiť. Aby sme sa nedočúvali. Prázdna pusinka? Ešte počkáme, kým dobabá. Áno. Prázdna.
Krásne. No, už si chycám. Krásne. Nic si nevylial, áno, Dadulko, krásne. Ježiš, ty si to krásne. Ukáž, daj mi, Dadulko, daj. A zatlieskame si, tak. A kde je Fibinka teraz? Ukáž mi, kde je Fibinka. Ešte by si trošku dal. Ešte by si dal trošku. Ešte možno, ešte nie je 7. No mama, 4 minúty máš na to. No. No to neviem, toho je veľa. To je veľa, Dado. Pomaličky. Pomaličky. Krásne. Pomaličky. Sa do toho vrháš. Krásne, áno, počas tak. Radšej ja? Stačilo? Radšej ja. Kto to tam kvíka, Dado? Kto to tam kvíka? Ukáž nám prasiatko. Kde je prasiatko? Prasiatko vidí von. Pozri, už je vonku, Dado. No, urobíš moje prasiatko? Urobíš moje prasiatko? No. Áno. Počkaj, nie, Davidko, nie.